Čo máme na Jasnoženská a jednom nového videa, no a dneska som sa ocitol v Schoolboy Runway v Minecrafte. Ja viem, je to hrozne zlá situácia, v ktorej sa nachádzam ja. Áno, som z toho vedomý, ale tak akože lepšie to už nebude. Dúfam, že tatko pozerá. Takže dobre, budem mať tu na stále knihu. Ale dúfam, že tatko pozerá. Nie, tu je. O nie. Nie. Táto, nezabíjaj ma. Prosím. Ako vidíte, tatko je zombík a je celkom agresívny, keď ma vidí. Mám proste jeden level. To hovorí. Prosím, choď preč. Stále je tu. Vidí ma. Ja neviem. Čo mám robiť, veď ja zomriem. Keď ja viem, ako to spravím, zabíma. Tak. Otvorím dvere. Berem knihu. Nie, dobre, som tu. Tak, a odiť. Ja som doslova ma to bolí, ale no tak akože čo spravím. Odiť. Už preč, nie, stále je tu. Treba ho nejako inak odlákať. Ale ako? Aha, on tam ide sám, dobre. Chod tam, tati. Ja tu nie som. Tati. Choď preč. Nepôjdem sa tam. Ale choď preč. A ja tu nechcem. Choď preč. Asi nechceš, ak. Spravíme po svojom. Že odíde, ale po nejakom čase. Dobre, ja ho odlákam. Vonku, poď si. Poď. Dobre, teraz ho obídem. A zavriem si dvere. Tak. Tým, že zombíci nevedia otvárať dvere, tak je to dosť veľká výhoda. A nie, ten počítač som nespravil toto módami. Ten sa dá normálne, je to z Armor Standu spravené. Ale mi každý vie, ako sa to robí. Ach jaj. Ak by ste chceli viacej takýchto videí, tak dajte jedno zhliadnutie, hej. Dajte zhliadnutie, dajte odber, dajte like, ak môžete. Ak nemôžete, tak dajte aspoň, prosím, to zhliadnutie. Nie zhliadnutie, veď to keď pozeráte a videli ste to až sem, tak v zásade je to zhliadnutie. Takže toto video môžete rovno tu vypnúť. Ale nechcem to, hej. Suseda ide na prechádzku. No, suseda. Suseda, vyslobodte ma, prosím. Nie, tátka príde, tak. Dobre. Dobre, tatko musí ísť akože tam. Pôjdem takto do skriny s ktorou. Tu sa budem učiť, pretože keď tatko príde, tak podľa mňa akože si uvedomí, že niečo nie je v poriadku. A pôjdem ho možno skontrolovať von. Čiže by bolo veľmi, veľmi dobré. Takže ja idem akože už takto. Nie. Ale tak ako to spravíme? Spieva sa a ja akože neviem, no. Prvé sa mu viac spawnovať budú, to akože viem. Dobre. No, nebudú vlastne, veď sú do sveta. Minimálne v mojej izbe. Na chodbe neviem, čo je. Ale malo by to byť v pohode. Nie. Vidíte? Vidíte tam tú ruku zelenú? Parchant jeden je pred dverami. Ja sa učím. Vonku máš kamarátov. Ako
to ako sa dostane von. Mám 4 HPčka a 2 hunger bare. No nič, ja si tu naodkladám knihu. No a musíme to nejako vymyslieť. Ja to niekde schovať? Či by som sa pred ním schoval? Niečo. By the way, toto není mapa. Dobre, ide do dešti. Dobre, musím sa dostať von. To je môj úkol. A potom nejak odomknúť tú bránu, čo je tam. A potom sa dostanem von. Idem. Dobre, mám... Nie! Zombíček, máš veľký pipíček. To ide. Nie. Sem nechoď. Nejdeš sem však. What? On neprejde rebríkom, takže ja mám free house. Yes? Chce pôjde? Idem z takého dôvodu zabudol zamknúť dvere, ale ja ich teraz zamknem. Tak. Tátko blbý. Ježiš. Kde má kľúč? Tu takto je. Tak zamknem. Zamknem, ne? Ukáž. Aha, jdeme. Akože tam není. Ale nie, on sa tam nejako dostal, nejako von. Ale to neprejde. Ten zombík je podľa mňa inteligentnejší, ako si myslím. Ja musím rýchlo prísť domov, rýchlo zamknúť a potom sa môžeme posunúť ďalej. Prení. Ale nie. Vidíme? Jasné, že ma vidí. Utekám pred ním, utekám. Je tu? Neviem, teraz mám rozhľad do obidvoch strán. Neviem, bude podľa mňa asi tam. Môžem vyliesť po tomto rebríku. Áno, môžem. Super, tak tu dáme jednoduchý parkour. Kde je ten zombík? Tu nám pred domom není. To je dobré. Tak pomaličky idem. Dúfam, že nevošiel do domu. Mám si otvorenú dvere. Alebo zavriem, ale nezamknem ich. Kde je zombík? Kde je? Ale nie, on je tu. To bude ťažšie ten ran, ako som si myslel. Ho môžem vyprovokovať vonku na ten rebrík. Ale je to tak ťažké. Hlavne k tomu ešte, keď som v tú pivnici. Musím niečo vymyslieť. Takže teraz tu budeme chvíľinku takto pozerať. A budem niečo rozmýšľať. Pretože mňa fakt nič nenapadá, čo by som akože dokázal spraviť na to, aby som ten run proste dohral. Takže ja si s tým kľúč a potom akože prídem. Si pre papier iba.
takže, no chlapci a dievčatá, takže bol som aj na krátkej veskovej prestávke a napadol ma jeden run. Že by sme jednoducho proste mohli rýchlo vyraziť. Ten zombík by išiel takto za nami. Potom by sme ho nejako akože obrátili takto. Pri tom rebríku by sme ďalej takto išli. Potom by sme ho nalakali takto sem. Išli by sme takto. On by sa zasekol takto tu. A potom by sme išli takto a dovnútra. A mali by sme ho vlastne zbaveného. Ideme to skúsiť? Áno, poďme. Pre pekný deň, ale nie tu je. Poď si. Poď sem. Ide. On je nejaký pomalý. Takže nemôžeme ho stratiť. Poď. Prečo ideš ako lenivé guvienko? Aha, ja už som pri plote. Poď. Kde je? Tu je, no poď. Celé zaseknutý. Dobre, tak. Zatvorím, zamknem. No super. A teraz mám dom pre seba, takže dokážem tento run spraviť oveľa jednoduchším. No. Neviem. Dobre, tu by sme mohli dať toto a odkamú túto knihu. Nič tu nie je. Niekde získal. Aha, ja som ju odtiaľto získal. Tak. Dobre, takže kľúč teda máme, ale ten neviem, či nám bude ešte potrebný. Ukáž. Je mama v kuchyni? Nevidel som ju tam. Nie. Je kalendár, ale to nám nejak nepomôže. Ukáž. Ne, nejaká handra. Dobre, super. To by sme mohli akože utrieť toto potom, ale musíme niekde nájsť čistiaci prostriedok. Či počkať? Tam už je ten čistiaci prostriedok. Tak, mám to. Odkladám sem. Ahoj. Nič. Si hovorím toto pre seba, lebo teraz hrám takú hru a potrebujem ju nejak... Proste utekám z domu, pretože rodičia ma nechcú pustiť v tejto hre. Čo si robila teraz? Čo? Tak si rob tú biológiu a potom si zopakuješ slovíčka. Vidíš, že tak trošku chápeš. Počkaj, teraz to môže načukať ten kód. Trun. Kúpila som vám vložky. Super. Dobre, môžem ísť teoreticky von. Už malo by mi to ísť otvoriť. Yes, ide to. Zombík nikde. Janičko, ty by si mohla aj prestať šťukať, nie? Veď ty šťukáš od 2:30. Aj 4:30. Takže už by si to mohla aj vypnúť. Dobre, no. Dobre?